No, strngajte, jak v novembri. Máte to všetko nahráte poriadne? Dobre. Však keď ste takí hrdinová v tých čiernych tričkách a tak strašne ste za tú vojnu, tak choďte. Choďte, počkajte, budete mať sobou, vydržte. Nebojte sa, ja vám neújdem. No, strngajte, jak v novembri. Takže ešte raz. Mladý muž, choďte a postavte sa a choďte normálne. Tak, to je ono. Choďte bojovať na Ukrajinu, nech sa páči. Budeme radi. No, toto je presne to, o čom ja stále hovorím, že keď je iný názor, nefunguje to? Funguje to. Iný názor je nerešpektovaný. Iný názor. Máte to všetko nahráte poriadne? Dobre. Čiže študenti odišli po tom, čo som povedal, že keď chcete ísť bojovať, tak choďte. Zoberte si samopaly a choďte sa tam zabíjať s Rusmi. Ja to absolútne principiálne odmietam. Všimnite si, a to bude posledná veta, ešte k tej druhej otázke potom pôjdem, že ako sa reaguje na iný názor. Poviete iný názor, nemáte argumenty, tak odídete. To čo je? Mám iný názor, tak do neho strelím, ne? Mám iný názor, tak preboha, ja som ich počúval, hovorte si svoj názor, ja budem počúvať váš názor.